čili dneska to budeme u ďalšieho Robloxu a natáčal som už jeden diel. A ten diel mal 17 minút a vy si hovoríte, prečo si ho nevydal už. Problém je, že ja keď nevydám niečo kratšie ako 16 minút, tak trošku mi to YouTube nedovolí. Však nejaký, a vy si hovoríte, že nejaký YouTuberi dávajú 4 hodiny. No, není to vôbec tak ľahké. Vy si musíte SIM kartu dať. Akože nejak prepojiť s YouTubeom, ja neviem ako. A vtedy môžete tak dlho. A vy si hovoríte, tak si tam daj SIM kartu. A čo keď ju nemám? To je otázka, či ju vôbec mám. Viete, mám level 8, normálne by som mal level, mám pocit, že je 6. A on by bol level 4. Normálne. Použijem Scratch a nie na tom si zle. Použijem zase Scratch. Skoro umiera. Použijem Scratch. Umrel. Ono stačí len scratchovať. Let's scratch. Ja keď teraz ho porazím, tak on nemá ďalší pokébal. Ja by som... Alebo mám, teraz neviem. Dám scratch. Ja potom umieram. Lenže keďže on má skoro jedno, tak by som ho mal môcť dať. Áno, umrel. Takže mám strašne dobrého. Yes, baby! Ja sa idem teraz zase... Ja sa idem trošku leveliť. Ne, vlastne môj Charmander už má iba jedno. No, tak tam go. A môj umrel. Ale si som sa dohýloval a nepýtajte sa ma prečo, ma to niekedy spojne na strache. Tu je jeden maličký bug. Ja by som potreboval pochytať nejaké Pokémony, lenže ja neviem ako. Prečo zase... Jatá. Dám Scratch a mala by byť totálne oslabená. Dám Bag. Dám Pokéballs. Dám Use. Uvidíme, či sa mi podarí. Yes, mám Ratatu! Kto tu je? Tu Banelby. Oslabím ho. To nám máš. Má fakt málo. Teraz dám Bag. A dám Use. Tu. Mám ho. Pidgey. Pozor, Pidgeyho nechcem. Takže mu dám... Keď budem mať málo, tak asi si ho možno zoberiem. Lebo budem mať málo. Si padal na zem. Ďalšia Rata. Ne, Rata, počítate. Moja Rata má už
Iba toľko. No tak Charmander. Ja mám nový útok. Amber. Ja som ho zabil na jednu ránu. Čo? Ejoj, 2, 7, 7. Error. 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 A teraz 7. 769. Snad som nepíšel všetko. Download game. Load game. Load game. Ne. Ja musím všetko od znova. Aspoň teraz viem. Takže aspoň teraz máte to všetko od začiatku, hej? Kľudne si to prečítajte, stopnite si to, prečítajte si to kľudne. Loading assets. Si beriem Charmander. Teraz no vidíte, som na level 6. Nemám už ten Amber, lebo som o všetko prišiel. Lebo ja neviem prečo. Ono sa to ani nedá uložiť. To ste nemali vidieť. Scratch ide. Aj Squirtleovi som bral. Pozor. Dám ďalší Scratch. Tentokrát by to mohlo. A tentokrát to ma úplne vybije. Nie to bol. Čo keby som potom použil bravo? Na konci. Zahrajte si to kľudne a dajte na konci go, čo sa stane. Pokiaľ sa vyberie Charmander, čo tu vidíš. Táto hra sa menuje, mám pocit, niečo s Polarom. Na konci videa si to ukážeme. Ja chcem bojovať proti tebe. A videli ste, že to funguje iba na chapete. Scratch. Dáme Scratch. Na začiatku nemám skoro žiadny level, takže ma ľahko porazí. Lenže keďže on sa zase zjavil, tak už moc neprežijem, ale hral. Lenže my, keď sa zase narodíme a zase pôjdeme doňho s lepším levelom, s viacejma životama, tak by sme ho mohli dať. Teraz my ho musíme vyzvať. Ja keď budem mať už Amber, tak pôjdeme na toho ďalšieho, hej? A tým pádom ho porazím. Tá jednoho. To je za mnou.
dám zase Scratch. Mám 22. Takže idem po ňu. Pidgey umiera. Bolesti. A ja dostávam XPčka. A lepší level. Lenže furt nemám Amber. Čo je trošku... Chápete? Ne až tak pre mňa dobre. Musím dať zase Scratch. Lebo nič iného nemám. Porazil ma. Lenže to, keďže mám. Keďže za chvíľku budem mať Amber, tak ho ľahko prejdem. Chcem ísť zase s tebou. Neviem, prečo že challenge Danny, že on. Keď ja som ho teraz dal. Pidgey umieral, lebo máme 24 životov. Mali sme len 22. To znovu level už nemáme. Takže Pidgey umiera. A ja zase mám level 8. Čiže mám už level 26. No, ne level 26, level 8, však to vidíte. Chápete, je to na. Takže dáme fight, dáme Scratch. Pidgey umiera. Takže sme dostali celkom dosť. Takže teraz ideme zase na ňo. Čiže tentokrát pôjdeme s trošku oslabeným Pokémonom. Si volím Charmandla z 8 životov. Nemám už moc, lenže keď ho porazím, čo je asi malá šanca, budem. Porazil som ho, to som nečakal. Lenže teraz ho už moc neporazím. Ja keď na to dám, tak ono to tak poskakuje. Takže ja keď takto šípka ma dávam, tak ono to poskakuje. A zase dám 5, neposkakuje. To je také, že už vieš. Zase sme mŕtvi. Takže to nebude, keď budeme mať Amber. Pidgey to porazíme. Ja nechápem, ale kto dáva na medzerník sprint? Ja fakt nechápem. Tak. Poď. Si to len prespamujeme a bude. Táto obloha fakt je prepracovaná. Skúste si ju zahrať. Charmander dostal 2 životy. Danny si volí zase Pidgeyho. A máme Amber, takže ho porazíme ľahko. Dáme za Scratch, lebo ten je starý. Takže sme vyhrali. Ale ešte sme neboli nad týmto. Takže vyzývam ťa. Máme proti sebe jata. Tak dáme Amber. Dobre. Dáme zase Amber. A umreli sme. Rýchlo. Ja bežím. Ho poraziť. A uvidíte, a ďalšie uvidíte v ďalšom dieli.
Pokiaľ si to... Počkať. Ide to tu nejak uložiť. Save. Savenul som si to. Ideme paraziť ja tu. Oh, aha, tak papa.